Tak, ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme v Európskom parlamente mali kvalitných ľudí a jednoznačne Evin Jurisica patrí medzi veľkých odborníkov vo svojej profesii a je to človek čestný a je to človek, ktorý má rád aj Slovensko, takže myslím si, že všetky tieto záujmy by dokázal presadzovať práve v Európskom parlamente. Ja úplne súhlasím, čítal som raz jeden taký blog s Evinom Jurisicom, kde on hovoril, že Európska únia by malo byť spoločenstvo, ktorej sa oplatí žiť a bude nám tam veľmi dobre a neodhlasiť sa nám z nej odísť. A ja si myslím, že on to tam bude presadzovať. A potom ma ešte napadla taká myšlienka, že kto môže mať lepšie gény pre Európsku úniu ako Eugen Jurisica.